Príjemné popoludnie, milí priatelia. Dovolte, aby som vás v mene Krupanských Čepákov pozdravila a poďakovala sa domácemu súboru za pozvanie. Prajeme vám veľa zdravia, veľa elánu a veľa chutí do našeho obdobia, aby sme sa takto mohli stretávať i naďalej a spríjemňovali si náš život spievaním krásnych ľudových piesní. Príjemné počúvanie. Každá pesnička kúzlo má, len keď sa s láskou spieva. Pohľadí nás, keď máme smútok, pomáha znášať bolesť. Vie nás naladiť na správnu notu. Pieseň má názov Každá pesnička.
odjak živa sú ľudia z Moravy a zo Slovenska ako bratia. Že to tak je, zaspievam nám v piesni Morava a Slovensko. Keď sa chlapci sklamú vo svojej frajerke, tak čo prvé urobia? Idú do šenku, dajú si vínečko. Tak zaspívame pieseň. Chyťte sa šohají, chyťte sa koštýra.
venovať maminám pieseň. Názov má Chodila som po záhradke. Nie je to tak dávno, keď muži museli odchádzať na základnú vojenskú službu. Mnohí si to ešte veľmi dobre pamätáte. Boli to krásne časy, že? Niektorí už mali frajerky, ktoré museli zanechať doma, ale ako to niekedy dopadlo, vám zaspievajú chlapci v piesni Javorové lístie. Nevydávaj sa ty,
Víno pijeme už od pradávna. Už aj naši predkovia vedeli, v čom je jeho sila, ale aj slabosť. Je to nápoj, ktorý zbližuje, poznáša myseľ a otvára srdcia. Tak otvorte si vaše srdcia a zaspievajte si spolu s nami. Ďakujeme.